Takže začnem takým príbehom. Tu sme už hovorili trochu o pozitívnej psychológii, tak vám predstavím človeka, ktorý sa volá Don Clifton a je vlastne takým, že starým otcom pozitívnej psychológie a otcom psychológie silných stránok. Je to človek, ktorý bol CEO firmy Gallup a vlastne tento rozvoj, ten talentový, o ktorom vám budem rozprávať, tak on to vlastne akoby začal, vymyslel a po 50 rokoch výskumov vlastne zaviedli niečo, čo sa volalo, že Strengths Finder, hľadač silných stránok. Potom postupne sa to začalo volať Clifton Strengths a naozaj je to asi najviac teraz používaná metodológia na hľadanie talentov a silných stránok. A som hrdý na to, že firma Use Your Talents tak vlastne je jedným z 9 na svete certifikačných biznis partnerov firmy Gallup. To znamená, že môžeme certifikovať ďalších koučov silných stránok. Potom vám aj rozdám nejaké letáky, keď sa chceli stať koučami silných stránok s celosvetovou pôsobnosťou. Je to dobré aj pre profesionálnych koučov. S Evkou sme sa rozprávali, že pozná niekoho z Prešova, kto bol u mňa certifikovaný a vlastne tiež mala tá pani už koučovací certifikát ICF. A je to niečo, čo môže pomôcť, ale takisto je to veľmi výhodné pre manažérov, pre ľudí, ktorí z ľudských zdrojov, proste ľudí, ktorí vedú tieto veci. Začnem takým príbehom, prečo vlastne Don Clifton sa tomuto začal venovať. On skúmal tiež takú neľahkú situáciu, že vojnu v Južnej Kórei a hlavne to, že ako sa tam mali zajatci, americkí zajatci v Južnej Kórei. A skúmal to pretože úmrtnosť zajatcov v Južnej Kórei v tej vojne amerických bola až 38%. Najväčšia úmrtnosť zo všetkých vojen v histórii amerických dovtedy. Hej, takže on to skúmal, že prečo sa to takto vlastne stalo. A pritom mali postarané o ubytovanie, o jedlo. Ako v zajateckom tábore, no určite to nebolo nejaké úplne super, ale mali čo jesť, mali kde bývať, bolo im tam teplo, hej, že všetko v pohode. Až na to, že 38% z nich sa v podstate rozhodlo zomrieť. A že prečo to bolo? Tak Južná Kórea, alebo teda Kórejčania vtedy, zaviedli také psychologické metódy na tých zajacov, ktoré ich poriadne zdeptali. A čo to bolo napríklad? Prvá vec bolo, že navzájom na seba boli podporovaní, aby na seba žalovali. Hej, aby na seba donášali. A boli odmeňovali za to, keď niečo na svojho kamaráta z vojny doniesli niečo zlé. Potom tam bola taká podporovaná, že seba kritika. To znamená, že si zajaci alebo sa postavili do kruhu. Viete, aj tu sú to také psychologické. Ja nie som psychológ, takže sa ospravedlňujem za niektoré terminusy, technikusy. Ja som matematik pôvodom. Ale toto ma stále bavilo a postupne som sa dostal cez by som povedal, takú dlhšiu životnú dráhu k tomuto. Hej, čiže v tých spoločných kruhoch tak si vlastne mali povedať, že čo všetko nezvládli v živote. Takto každý mal dať čo povedať, že čo nezvládol, čo úplne pokazil, čo úplne, že hrozné, čo to pokazil. Ďalšou takou metódou tých Kórejčanov bolo, že keď dostali nejaký list od svojej rodiny z Ameriky, ktorý bol nejaký, že pozitívne ladený, tak to im nedali. Ale keď napríklad napísala manželka tomu vojakovi, že už som to nevydržala, začala som chodiť s svojím najlepším kamarátom, alebo niečo podobné, nejaké pekné takéto príbehy, tak toto rozhlasili do miestneho rozhlasu. Hej, aby mu dobre bolo, tomu vojakovi. A potom ďalšia vec tam bolo to, že snažili sa v nich vyvolať nenávisť k vlastnej vlasti. To znamená, že hovorili im také veci, že vidíte, Amerika, čo to je za krajina, už dávno s nimi chceme vymeniť tých zajacov, oni stále nič, už ste mohli byť dávno doma a nič sa nedeje. Hej? A takisto, keď tam bol veliteľ toho človeka z tej vojny, tak sa ho snažili tiež jeho autoritu mu povedať, že vidíš takéhoto máš šikovného veliteľa, že celá vaša rota bola zajatá, že je o ničom. Proste snažili sa takéto veci ako robiť.
Ak to skončilo u tých 38% zajacov, že si sadol do rohu miestnosti, zakryl sa dekou a do 2 nich zomrel. Že sa rozhodol zomrieť. A tí, čo prežili a vrátili sa do Ameriky, tak nikdy v živote so sebou sa navzájom nerozprávali. Neznášali sa tí Američania dvaja. Nikdy si nezatelefonovali. Neboli žiadni kamaráti z vojny, podporujúci sa. Tak Don Clifton, to sú tie obrázky z vojny, tak Don Clifton hovoril si, že on bol psychologom v Nebraske, v štáte Omaha, a hovoril si, že začal skúmať všetku psychologickú literatúru, aj psychiatrickú, že či niektorá rieši to, že čo je na tých ľuďoch že dobré a v poriadku. A zistil, že väčšina, takmer všetka, riešila to, že akí tí ľudia majú problém. To znamená, že používali taký klasický lekársky prístup. Hej? To znamená, príďte k lekárovi a vy mu nepoviete, že noha mi perfektne funguje. Hej? Môžem tancovať a ukážete lekáru, jak tancujete, alebo že chrbát ma nebolí, že je to super, nie? Hlavu mám v poriadku, idem napočítať do 100 a podobné veci. A on sa pýta, no a na čo ste ku mne prišli? Hej? Čiže skôr sa zameria, ten lekársky prístup je, že zistíme, že čo máš problém a ten sa snažíme nejakým spôsobom vyriešiť. A Don Clifton práve začal tú éru, keďže bol starý otec z pozitívnej psychológie, začal tú éru, že sa začal pýtať, že čo je na tebe dobré a silné, ako by som to mohol rozvíjať ďalej, aby ti bolo ešte lepšie, aby si sa mal ešte lepšie na svete, aby si fungoval lepšie. A toto vlastne ho dovedlo k tomu, že po tých 40-50 rokov analýz, a možno, že viete, že Gallup je analytická firma už od začiatku minulého storočia. Ja som tam bol viackrát už v ich centrále v Omahe, Nebraske. Tak majú určite najväčšie množstvo dát. Sociologických, psychologických, z pracovného prostredia, dokonca aj z volieb. Že už začiatkom minulého storočia chodili s papierovými dotazníkmi a proste sa pýtali ľudí s tisíckami dotazníkmi a majú to všetko uložené v databáze. Čiže naozaj, že toto je metóda, ktorá je založená na analýze, na dátach, že to nie je nejakým spôsobom, by som povedal, že niečo sa mu prisnilo, alebo že niečo, jak sme robili v starom Grécku a čokoľvek, ale že je to naozaj že reálne po tých výskumoch. Hej, takže je to firma Gallup. Aby sme si tak uvedomili, že možno, že a to sme už viackrát o tom celý čas rozprávame, že aby sme si uvedomili, že ten prístup, že pozeráme na svoje negatíva, na svoje slabiny navzájom, možno, že aj doma, v manželstve, v rodine, možno, že aj vo firmách, že to nie je také nenormálne, tak robil sa prieskum, že skúmali rodičov tentokrát, že keď prinesie, možno ste už o tom prieskume počuli, niektorí možno, že Slavo to už počul, hej, že prinesie, takže ty sa nehlas, prosím ťa, prinesie domov žiačik 4 známky za jeden deň. Hej, predstavte si, dve jednotky, napríklad, že slovenčina a výtvarná výchova, 1 trojku z dejepisu a 1 pätorku z matematiky. Hej? A to je jedno, aké 4 známky, ale proste je to 4 známky. A teraz sa skúmali rodičov na celom svete, že koľko percent pozornosti rodičia venujú 2 jednotkám versus koľko percent rodičov venujú 1 pätorke. No a teraz vám dám pre jednoduchosť také hlasovanie, že kto je za to, kto si myslí, že rodičia na celom svete, aj na Slovensku, venujú 100% pozornosti 2 jednotkám. Dobre, idem do druhého extrému. Kto si myslí, že 100%... Áno? To je vynikajúca mama. Kto si myslí, že 100% pozornosti rodičia venujú 1 pätorke? Sú takíto, dobre. Takže dajme tomu, povedzme trošku nižšie, že 90% venujú 1 pätorke, 5% 1 trojke a 5% 2 jednotkám. Kto si toto myslí? Kto si myslí, že 80%? Hej? A kto si myslí napríklad, že 50% venujú len tej 1 pätorke? Je taký niekto? Ja to tak mám u mojich synov. To je výborné.
tak ste najlepší na svete. Hej, takže situácia je takáto na svete. Slovensko tam nebolo v tomto výskume, ale vidíte, že Veľká Británia, fokus na jednu petorku bol 52%, fokus na dve jednotky 22%. A teraz si zoberme Ameriku a Kanadu, kde si myslíme, že sú takí pozitívni ľudia, možno, že hej, si pozrite, že priemerne 80% fokus na jednu petorku rodičov a 6-7% fokus na dve jednotky. Ako by to bolo na Slovensku? Možno, že takto, možno, že podobne. Ale si tak uvedomiť, že ono to nie je... Ono si to... Ja som pôvodne východňar tiež, hej. Hlásim sa dobrovoľne k tomuto etniku. Hej. Čiže tak si uvedomiť, že to nie je, že oni, alebo že moji susedia, alebo že niekto iný, ale že to ja. Ja typicky, keď sa rozprávam s druhým človekom, tak si možno, že všimnem to, čo tam vadí. Hej, a to, čo mi na ňom vadí. A možno, že to chcem riešiť. Hej, možno, že aj to biblické, že nevidím to svoje brvno v oku, ale vidím každému jednému okolo seba slámku. Ale čo slámku? Smietku. Čo slámku? Som to aj poplietol. Hej. Dobre, potom sa robil ďalší prieskum a už ste to viackrát aj spomínali a viem, že to je v cieľoch projektu Prometheus, kde sa ste tu všetci zišli a ešte raz ďakujem za pozvanie. Lebo sme sa s Jankom videli pred 2 týždňami snať. A to tak napadlo, že mám tu prísť, no tak to vyšlo, že som tu. Tak keď sa robil PISA prieskum v 2012, tak sa tí PISA prieskumníci dovolili sa opýtať žiakov, že či im je dobre na škole. Hej, čiže... A potom ukážem vám ten graf. A bolo to 2012, čiže odtedy je samozrejme trochu situácia iná. Ale že, čo si myslíte zo 66 krajín, čo sa týka toho, že ak je žiakom dobre v škole, Slovensko skončilo kde? Zjednoduším vám to, že odzadu. Tretie. Kto povedal tretie? Tretie? Tiež tretie? To už poznáte tú štatistiku? Hej, všetci to poznáte, dobre, tak to potom zrýchlime, to je jednoduché. Hej? Prečo mi to nefunguje stále? Strácam to nejako. A však to som urobil a nejde to. Veď som tam, akože som si myslel, že som tam, ale že mi to nejako nejde. Áno. Nejak mi to nefunguje. Dobre, však budem to klikať. Myslím, že hej. Hej, nie, takže toto je tá moja ovládačka, nejak mi to nefunguje. No, čiže toto je, že nešťastný, čím viacej doľava nešťastný deti v škole, čím viacej doprava šťastné deti v škole. Slovenská republika, môžeme sa tešiť, keď dnes dochne koza, tak susedovi 2, tak Česká republika na 2. mieste od konca. Hej? A Južná Korea, nie je tam žiadna podobnosť s tými zajacami, na 1. mieste od konca. Čiže v Kórei najhoršie na svete, toto bolo 2012. Teraz si všimnite tam takisto Fínsko, celkom dobre, pán profesor hovoril, že Estonsko ich predbehlo, už 2012 bolo Estonsko vyššie ako Fínsko, čo sa týka PISA testov. Hej? Ale pozrite sa, Poľsko je blízko Fínsku a lepšie im je v škole ako vo fínskym deťom. A pozrite sa ten Singapur, ktorý bol tiež spomenutý dneska. Že tam sa majú aj najlepšie tie deti a aj majú najlepšie výsledky PISA testoch súčasne. Hej? Čiže čím to je? Môžeme sa zamyslieť, ale možno, že tam nejaké tie odpovede, ktoré sme tu aj už rozprávali viackrát, možno, že tá malá individualizácia toho vyučovacieho procesu, možno, že príliš veľký fokus na prebratie látky. Ja keď som robil riadenie zmien na jednej škole, pomáhal som spájať školu, to bola že základná škola materská a potom že stredná, 8-ročné gymnázium a 4-ročné gymnázium do jednej školy spojenej. Tak tam to bolo také zaujímavé, sme tam robili také rôzne prieskumy, že čo napríklad tie deti baví, alebo študentov na tej škole. A vyšli také aktivity, ktoré sa tým učiteľom neveľmi páčili. Napríklad, že chodíme radi na exkurzie. Hej? A on sa zapýtal tých učiteľov, že prečo teda nechodia tí študenti viac na exkurzie. A oni povedali, no tak idú na exkurziu, to je celý deň a ja tým pádom nemôžem prebrať svoju látku. A ešte sa na seba hnevali tí učitelia, že napríklad fyzikár
išiel na exkurziu a teraz my sme nestihli látku kvôli tomu. To znamená, že ten fyzikár je zlý, hej, logicky. A pohádam sa s ním ešte, lebo ja som kvôli nemu nestihol tú látku, prosím. Ešte zastupoval za neho za kolegu. Napríklad, áno, museli zastupovať, proste. Hej, alebo z tej istej školy išli do Švajčiarska, do družobnej školy na taký výmenný pobyt. A potom som sa pýtal tých učiteľiek, alebo tých učiteľov, že jak to tam bolo. Oni, že všetky deti rozprávali po anglicky. A to bolo z nemčiny, tam išli. A hovorím, no a prečo ste neurobili nejaké dvojice, že dvojica, že Slovák alebo Slovenka a Švajčiar a že proste že navzájom si urobia nejaké projekty spoločné po nemecky. A tá odpoveď bola taká niečo, že ja som tam vlastne išiel vo voľnom čase, alebo niečo také, že nemal som zaplatené nič a tak ďalej, a nebudem to robiť. Proste, že toto ma nikto nedonúti, ešte by som sa, neviem čo robil, aké veľké veci, hej, keď už stačí, že som tam a že sa o nich starám, že sa im nič nestalo, že sme šťastne prišli domov a nie to ešte niečo vymýšľať, hej. Takže išli tam z nemčiny a hovorili celý čas po anglicky, tie deti navzájom zo spolu, hej, čiže toto bol keby taký výsledok. Takže také reálne prípady zo života. Čiže tento prístup Don Clifton, vlastne keby, že ten Clifton Strength, že čo to sú vlastne tie talenty a silné stránky. Nie je to talent na hudbu alebo na šport, ale sú to naše nastavenia. Už sme o tých nastaveniach hovorili, myslím, že Laco to hovoril, že tá Barrettová metóda tiež akoby skúma také nastavenia toho človeka. Tak toto je veľmi podobné v tomto zmysle, že akým spôsobom rozmýšľame prirodzene, akým spôsobom prirodzene cítime, čo sa nás dotkne a akým spôsobom reagujeme na prvú, čo nás prvé napadne. Hej? Napríklad si predstavte, že ste produktívni ako napríklad, že riaditeľ, hej? Ide vám o to, aby to všetko frčalo, aby ste boli stále zaneprázdnení a všetky vaši učitelia. A teraz idete okolo učiteľa, ktorý už je na tretej káve, číta noviny, na hodiny chodí s 15-minútovým zdržaním, odchádza 15 minút skôr. Čo si myslíte, predstavte si, že ste riaditeľ, tak s týmto talentom produktívny. Čo vás napadne, keď takého učiteľa vidíte? Zaškrtiť, čo ešte vás napadne? Vymeniť, vyhodiť z okna, keď je aspoň na druhom poschodí. Takže toto je ten talent. Áno? Môže byť, keď má iné talenty, niečo také, že chápe ten well-being, tak možno, že aj pochváliť, áno. Hej, ale ďakujem za toto. To bol dobrý nápad. Čiže toto je také vnútorné nastavenie, také naše základné inštinkty, akým spôsobom reagujem na určité situácie. Takže ako reagujete na tú situáciu? Nikoho netrafil šlak, to je v pohode tým pádom. Dobre. Hej, takže už sme hovorili, sme sa tak zhodli trošku, že typickým prístupom k rozvoju je to, že nájdem problém, urobím si plán, ako ten problém vyriešiť. Hej, v skutočnosti. Napravovanie našich slabín. A čo si myslíte, že keď napravujeme svoje slabiny, tak baví nás to? Hej, teraz sa vrátim k tomu príkladu, čo som vám hovoril, toho študenta so 4 známkami, čo prišiel domov. Tak si predstavte, že teraz rodič 1, hej, teraz to je jedno, že by som neurazil muža alebo ženu, rodič 1 vie lepšie tú matematiku. Tak rodič 2 mu povie, asi by to tak prebiehalo, dostal 5 z matematiky, tak celý víkend, synček, budeš počítať príklady z matematiky. Hej? Jak sa ten synček na konci nedele cíti? Ako? Potrestaný. Chce ísť do školy v pondelok? Zneužitý. Hej, má sa dobre. A teraz si predstavte, že opačne, že ten rodič 2 vie krásne malovať a čo ja viem, skladať básničky alebo niečo také. A teraz skôr ten rodič 1 povie rodičovi 2, vieš čo? Zober toho nášho za odmenu, že dostal jednotku zo slovenčiny a z výtvarnej výchovy. Však tu máme plátno maliarské, už sme to dlho nepoužívali, olejové farby, choďte si do prírody malovať. A popri tom si budete rozprávať morho, alebo nejaké také básničky, recitovať. Jak sa bude na rozdiel od toho cítiť ten človečik v nedelu?
Perfektný víťaz rodičov 2. Hej? Však aj rodič 1 sa mohol zúčastniť, hej, keby neotravoval sa matikou, ne? Hej, čiže toto je veľmi, veľmi také zaujímavé, že oni vlastne prišli na to v Gallupe, Don Clifton a spol, že my, ako máme podstatne v skutočnosti väčší potenciál, keď budeme rozvíjať už to, čo je v nám, máme ako talenty a dary. Keď na toto zatiahneme, tak podstatne rýchlejšie pôjdeme dopredu a viacej poskočíme, ako keby sme sa zameriavali na to, čo nám nejde. Hej? Podstatne rýchlejšie. Ako keby všetci ostatní zabudnú, že čo mi nejde, lebo si budú všímať to, aký som dobrý v tom, čo už viem. A tam je to také, že kľudne, že aj 7-krát sa dokážem viacej zlepšiť už v tom, čom som dobrý. A väčšinou naša stratégia je jaká? V tom som dobrý, tak to zaparkujem, kašlem na to. Hej? Poďme sa venovať to, čo mi všetci okolo mňa hovoria, že čo potrebujem zlepšiť. Hej? A problém je ten, že viete čo? Na začiatku puberty každý z vás možno dostal niečo také, čo som dostal ja. Od svojich najbližších ľudí. Otec, mama, brat, sestra, najlepší kamarát, najlepšia priateľka. Čo vám povedali možno? Že nie ste normálni. A nič z vás nebude. Prečo? Mne hovorili preto, lebo sa toľko veľa usmievam. Mi hovorili, že som spadol z jahody. Ja som spadol zo všetkých možných bylín, z ktorých sa padnúť dá. Z čerešne, z višne, dokonca aj niektorí mi hovoria, že z mesiaca. To už je dosť ďaleko. Toto je tých 34 talentov, ktorý talentový dotazník Clifton Strengths vám, ako učiteľom, riaditeľovi, študentom od 14 rokov, zoradí tieto talenty od 1 po 34 a nájde vašu absolútnu jedinečnosť, vašu individualitu. Pravdepodobnosť, že stretnete niekoho, kto má vašich top 5 v tom istom poradí. Čo myslíte, aká je pravdepodobnosť? Matematici, rýchlo. 1 ku 33 miliónom, výborne. Hej, 1 ku 33 miliónom je pravdepodobnosť, že stretnete niekoho, ktorý má presne vašich top 5 talentov. Pravdepodobnosť, že stretnete niekoho, kto má vašich 7 talentov, je 0 na celom svete. Hej? Čiže, no a teraz je to veľmi také zaujímavé, že nájdete si vlastne, že čo vás, v skutočnosti si len pomenujete to, čo už viete od malička. Ja som vedel, že som pozitívny, že sa veľa usmievam, to mi hovorili ľudia od malička. Hej? Tak som si to potvrdil. Na druhom mieste mám learner, učiaci sa. To je ten zelený talent. Hej? O 4. ročníka mi hovorili, že som bifloš. Moje spolužiačky a spolužiaci. V 7. ročníku mi napísali otvorený list moje spolužiačky. Že čo si myslím, že som taký namyslený. No ja som sa akože rád učil, aj rád som chodil do školy. Bol som teda ten bifloš asi. Hej, nemal som samé jednotky, zo slovenčiny som mal z diktátov zlé známky, hej. Ale proste, možno, že aj tuto nájdete nejaké hrúbky, sa ospravedlňujem, hej. Slovenčinárom rovno, hej, ale že mi napísal ten otvorený list, že čo si o sebe myslím a že prečo som taký namyslený. Ja som nebol namyslený, len som sa usmieval. Tak týmto istým spôsobom som potom oblafol najťažší predmet na vysokej škole, matematickú analýzu, to bolo najťažšie v matematike, akože hej. Tak som proste prišiel sebavedomo k tomu profesorovi, som sa usmieval, a on si myslel, no však asi to musí vedieť, keď sa tak usmieva, ne? Hej, takže tých top 5, je to také zaujímavé, že vlastne týmto sa pozeráme na svet. To je naša optika na svet. A každý má inú optiku na svet. Čiže toto je tá jedinečnosť, tá individualita každého jedného z nás. Hej? A keďže ja som mal to šťastie, že som pracoval v tej veľkej firme, kde som k tomu prišiel 25 rokov, kde si 440 000 ľudí urobili tieto talenty, tento talentový dotazník, tak proste som mal možnosť hovoriť s ľuďmi zo 17 krajín a mentorovať ich cez talenty a zistil som, že ten talentový jazyk je naozaj nové Esperanto. Že mám bližšie k človeku, ktorý má napríklad pozitivitu, učiaci sa spoločenský, jedinečnosť alebo maximalizujúci v top 5, a hoci je zo Singapuru, aj takých som mentoroval, hej, ako môj sused možno, ktorý má podobnú kultúru, podobné hodnoty. Hej, spolu chodíme do rovnakých spolkov, je muž, ale má úplne iné talenty ako ja. A zaujímavé je teraz trošku do toho manželstva, to sú tu niektorí manželia, odbočím, tak robím aj taký manželský mentoring, alebo talentový mentoring manželov a partnerov. To je veľmi zaujímavé, že sa navzájom tí partneri pritiahnú, tak ľudová múdrosť hovorí, že doplnok. Že ja chcem, hovoríme, že protiklady, hej, ale
ja to nazývam ako doplnky. Že proste stvoria novú entitu. V skutočnosti ja chcem so svojimi silnými stránkami dať niečo mojej manželke a sa mi páči práve kvôli tomu, že ona má tie silné stránky, ktoré ja mám možno, že dole. Hej? Napríklad moja manželka má spoločenský a komunikatívny, čo ja mám hore, ona má úplne v posledných 5. Hej? A keď som tým programátorom, ktorých som viedol asi 600, som mal takú, v tej veľkej firme som viedol bratislavskú pobočku, a som im hovoril, že sa mojej manželky už 20 rokov musím pýtať, aby mi dačo povedala. Tak tým programátorom takto zasvietili oči a hovoria, že ja chcem takú manželku. Hej? Ale hovorím, to je úzkoprofilový tovar. Hej? Lebo viete, oni, typický programátor, samozrejme nie všetci, hej? Tak sú proste takí introvertnejší a tým pádom si pritiahnu alebo si nájdu takú manželku, musel som ich učiť, ako počúvať a nepočúvať. Ako počúvať a pritom programovať. Hej? Akože, hej. Čiže má to naozaj že veľký význam, ten talentový, pre krátku času nemôžem nejako o tom veľa hovoriť, ale veľké veci sa tam dejú pre toho jednotlivca. Odpustí si, že je taký, aký je. Uvedomí si, že tie talenty, čo má dole, ja mám dole 34, že rozvážny, predtým konzistentný, predtým napravajúci, predtým, že vizionársky. No akože nič moc si hovorím, no to čo som za človeka. No ale kašľať na to, čo máte dole. To nemáte košiku svojich talentov, ale sa pozrite, čo máte hore, lebo toto rozvíjajte. Hej? A pre firmy to má tiež veľká vec. A my to vidíme, tie zázraky v priamom prenose. Hej, robíme pre veľké firmy ako Slovenská sporiteľňa, kde 2000 ľudí tým chce prejsť. Profesia teraz po novom Alma Career, v Čechách na Slovensku stovky ľudí, ktorých mentorujeme cez talenty. Ale robíme aj pre, jak som povedal, manželské páry, jednotlivcov, organizácie neziskové, kresťanské združenia, športové kluby. Tie talenty sú niečo, čo máte úplne hlboko v sebe a nosíte ich so sebou úplne všade. Hej, preto je to veľmi dôležité spoznať. A Galo má perfektne tú metodiku prepracovanú, že aj tých talentov, čo máte, viete ako by si uvedomiť, že čo potrebujete napríklad od svojho partnera životného, alebo od svojho kolegu, alebo od svojho šéfa. A čo chcete priniesť do toho kolektívu, o ktorom práve hovorím. Čo chcete tam priniesť. A toto sú výsledky, ktoré sú odmerané Galupom. Vyššia ziskovosť, nižšia fluktuácia, dokonca sa začnete zaujímať o ľudí okolo seba, mimo firmu. Zvýši sa vám filantropia, zlepší sa vám komunikácia v tíme. Všetky tieto veci som videl na vlastné oči. Hej? Takto to vyzerá napríklad tímová tabuľka. Je to komplikované, ale dá sa to samozrejme jednoduchšie a s tým vysvetlením to pochopíte. Aké sú najväčšie talenty v tímu? Kto sa cíti sa osamotený v tom tíme? Lebo má len on ten talent. Alebo s kým ten človek môže vytvoriť efektívne partnerstvo, že sa doplňajú. Napríklad analyticky a empaticky. Normálne sa idú zabiť. Lezú si na nervy. Analytickú vedie hlava. Empatickú vedie srdce. Rozprávajú úplne paralelne. Hej? To sme už mali taký ten coaching, hej? A Čiže im to vôbec nedáva ako zmysel. Poznal som pár, ktorý som mentoroval, že on mal produktívny na prvom mieste a empatiu na 34. Ona mala na prvom mieste empatiu a hádajte, čo mala na 34. Hej? Veľká láska ako hrom na začiatku. Prečo? Lebo toto funguje perfektne, akože ty si taká citlivá. Sme sa krásne doplňali. Po 3 rokoch, priemerne 2 až 3 roky to trvá, to isté, čo ma strašne priťahovalo na mojej žene, mi začne strašne vadiť. To isté, ale pozor, to isté. Po 2 až 3 rokoch. To začne strašne vadiť. A to isté aj s týmto párom. Vojna. Hej, vojna. 8-ročná vojna, myslím, alebo tak to bolo. Potom prišli k tomu na tento talentový mentoring a zistili, že však oni majú zaujímavé rozdiely a doplňanie sa, že by to mohli využiť pre svoj život. Hej? A potom, keď si to teda, najprv si hovorili, že ty si taký necitlivý, hej, a ty si taká dezorganizovaná, hej, tak potom zrazu, keď to prešla aj tá vojna, aj ten talentový coaching, tak zrazu si hovoria, že on príde k nej a hovorí jej, že počúvaj, drahá, že dačo sa mi zdá, že nie je so mnou v poriadku. Vedela by si mi prosím ťa povedať, že ako sa cítim a že prečo sa tak cítim. No, a ona príde k nemu a hovorí, že vieš čo, že zase moja kolegyňa sa jedna rozvádza, druhá má nejaké problémy. A to všetko, ako empatici toto robia, že prinesú domov tie všetky kríže celého sveta, s ktorým sa stretli cez ten deň. Nevedia sa to tak ľahko zbaviť. Sú veľmi citlivé duše. Hej?
príde domov s týmto a hovorí, že prosím ťa, že čo mám s tým robiť, alebo že čo mám robiť prvé, aby som na to zabudla. Ty si tak hovorila, nie? Že začni čo robiť a zabudíš na problémy. Takže, že čo mám robiť? A on jej povie, že urob toto, potom toto a bude ti lepšie. Ona to urobila a zase je v pohode. Takže toto je ten princíp toho talentového rozvoja. Hej? Čiže o tomto som hovoril a keďže mám strašne málo času, tak ďalších 500 slajdov budem trošku rýchlejšie. Hej? Čiže rozvoj talentov naozaj že funguje vo všetkých oblastiach. Pozrite sa. Strength-based marriage, manželstvo založené na silných stránkach. Rodičovstvo založené na silných stránkach. Líderstvo založené na silných stránkach. Predaj, obchodní zástupcovia. Hej. Toto je engagement, management a tak celkovo. A čo pre vás možno zaujímavé je, že Gallup má veľmi rád učiteľov. Veľa vecí robí pre učiteľov, aj pre študentov. Dokonca majú špeciálny študentský report pre tých študentov od 14 rokov. Uč použitím svojich silných stránok. Ako to učiť? To znamená, spoznám sa, kto som ako som nastavený a teraz rozmýšľam nad tým, že ako by som mohol viacej tie svoje talenty uplatniť do tej výuky. Hej? Dobre, bude pokračovanie. Use Your Talents je na 160 školách plus v 3 krajinách. Hej, že základných a stredných na Slovensku, 5 v Čechách a 5 v Poľsku, nie s talentovým programom, ale práve s riadením zmeny, o ktorých Janko hovoril. Čiže celkom sme sa tým, ja keď som skončil v tej firme, po dlhých rokoch som si povedal, že ja teraz idem pomáhať, tak som začal pracovať na škole jednej, čo som vám hovoril, že som spájal tie 2 školy dokopy, cez to riadenie zmeny, design thinking a podobné veci. No a potom som akoby išiel rozširovať a teraz mám asi nejakých 20 koučov, mentorov, talentových mentorov, hej? Čiže toto je, no a toto len naozaj, že prebehnem a toto je už len, že to, čo ste tu dneska hovorili, že veľmi to súvisí aj s tým, čo vyskúmal Gallup alebo aj iní, ktorých trošku mám v tom prehľad, že hovorím, nepohyboval som sa nejak toľko v tom školskom prostredí ako vy, ale dačo som tiež zažil a takisto som bol lektorom. Gallup vyskúmal, že keď si sa opýtali študentov, ľudí, ktorí boli v klasovom procese, sa ich opýtali, že vieš si spomínať nejakého učiteľa, že tak pozitívne, ktorý sa o teba zaujímal ako človeka. Tak si predstavte, že tí ľudia, ktorí si vedeli spomenúť na napríklad prvého učiteľa a pomene si ho pamätali, tak mali v podstate boli úspešnejší v živote ako tí, ktorí si na takéto učiteľa nevedeli spomenúť. Máte obrovský význam a impact má celý život toho človeka. Obrovský. Sa nedá ani zmerať. Hej? Tak obrovský význam. No v podstate rozhodujete o budúcnosti toho človeka. Clayton Christensen, možno, že pán profesor, možno, že ďalší bude poznať, to je profesor z Harvardu, neviem, či ešte žije, ale že on vymyslel taký termín, job to be done. Hej, že čo by nejaká inštitúcia alebo čokoľvek mala urobiť. Viete, čo je job to be done školy? Nie je to, že naliať poznášku do hlavy. Povedzte, čo si myslíte, čo tam je? Job to be done školy. A to si už dneska o tom hovorili. Hej? Že najprv chápu aj v Amerike, aj u nás, že chápeme, že tí ľudia sú takí nejakí, tí študenti sú takí nezapojení, nezaujíma ich to učenie, nebaví ich to. Hej? A teraz, čo je ten job to be done? Byť schopný tvoriť priateľstvách. Vzťahy. To je úplne, že kľúčová vec v škole, že byť schopný tvoriť priateľstvá. Ja viem, môžeme povedať, že to nech im učia rodičia. Ale kto ich lepšie toto naučí ako triedny učiteľ, že zabezpečí to, aby tí žiaci v tej triede sa mali radi navzájom, asi navzájom pomáhali. No to lepšie zaručí ako triedny. Rodič asi nie. Hej? A kde sa naučia tie vzťahy? So svojimi súrodencami, teraz je tých súrodencov strašne málo. Väčšina detí má jedného súrodenca, možno, že druhého, ale z iného manželstva, niektoré rodiča. Je, že vieme, jak to teraz akože funguje. A druhá vec je, predstavte si to, má byť úspešný. A to sme tu viackrát toto hovorili. My potrebujeme ako učitelia zabezpečiť, aby tí študenti a žiaci vedeli tvoriť vzťahy a druhá vec, aby sa cítili úspešní. A sme si predstavili hovorili, že
človek sa cíti najúspešnejšie a najlepšie, keď používa svoj talent na svoj rozvoj. A keď chápe cez talenty druhého človeka, prijíma ho, lebo to je ďalšia vec. My máme epidémiu neseba prijatia. Proste, že nevieme, kto sme, nemáme zmysel života. Toto všetko tento talentový rozvoj môže pomôcť. Pretože si uvedomíte, že kto ste, pomenuje vám to, čo už cítite od malička. Teraz si ako príjmete to, oceníte to, oslavujete to, že ste takí, akí ste. Že koľko vám to pomohlo v vašom živote doteraz. No a potom už len stačí tie talenty začať využívať, uvedovať si v ďalšom živote. Čo tu ešte máme? Hej? Ak to školy dokáže, keď dobré veci, tak sa odpoja. V tom prípade do krúžkov alebo do domu umenia, co to volá? Po obede, čo chodia do centrov nám času. Možno príklade je to mňa. Do nejakej trúpy, ktorá bude ohrozovať starších a pokročila. Lebo teraz sme hovorili, že treba tie veci merať. Úspech toto všetkých vecí. Ja tu len preletím metriky, ktoré by si mohli v školstve dať na to, aby ste sledovali, či tí ľudia, tí študenti a viacej si vedia vytvárať priateľstva a či sa cítia úspešní v tej škole. Niektoré metriky už vlastne to veľa z nich v podstate povedal, čiže by sa aj tak trochu opakujeme. Hej. Že musíme nejako to prepojiť, ak sme spolupracovali. Ty máš 300 škôl, ale 150, vieš. Musím sa o teba veľa naučiť. Hej, takže pozrite sa. Čo keby sme dali takéto otázky? Tým študentom. My sa bojíme sa ich opýtať priamo, že páči sa ti ten učiteľ? Konkrétne podľa mena. Už sa bojíte, že čo? Že jeho zle vyhodnotíte, tie deti sa boja, že im to pekne vrásť ten učiteľ, tá učiteľka. Keď sa ich pýtali, že svojich spolužiakom si pomáhame navzájom ústieť. O tak, trošku po slovensky, že to také anglické mezdie, hej. Môjmu učiteľovi na mne záleží. To tam presne si to mal, to takéto niečo. Hej. Môjmu učiteľovi záleží na tom, aby som sa cítil časťou kolektívu triedy. Môjmu učiteľovi záleží na tom, aby som mal v škole priateľov. Toto sú metriky, čo potrebuje povedať. Som niečom dobrý, pozrite sa. Akože to je také jednoduché, to je veľmi jednoduché. Dostávam spätnú väzbu, ktorú viem použiť na to, aby som zlepšil svoje výsledky. Často dostanem pozitívnu spätnú väzbu za veci, ktoré zvládam robiť dobre. Som povzbudený kopovaný nedostatný za novú prácu na správanie. Môj učiteľ ma naučí spôsobom, ako sa veci daj mi vládu. To znamená can do attitude. Než dá sa to. Než nedá sa to. Môj španielský šéf mi hovoril, že mal na starosti 20 krajín, ja som bol jedna z nich. Hovoril, že čím ďalej ide na východ, tým viac sa to, že nedá sa. Hej? Že u nás to bolo že dosť zlé, ale že v Ríge to bolo ešte horšie a v Tver, to je v Rusku, tam to bolo, že fakt sa nedá. Akože nedá sa na treťu. Hej? Ale aj u nás hovoril, že Slovákov mám strašne rád, ale že prídem tu na kontrolu a proste nič sa nedá. Všetko sa nedá. A dokonca jednu moju kolegyňu, ktorá vedla moju jednu divíziu, nazvala, že Mrs. Niet. Vedel jedno teda, už jedno anglické slovo, jedno nemecké a bola Mrs. Niet. Lebo ona proste povedala, že mohli by sme tu v Španielsku to funguje, dajme to tu aj na Slovensko. Ona hovorí, že to sa nedá. A to už aký sa v Španielsku to ide. Proste presvedčam, to bola prvá, že nedá sa. Druhá, že povedala, že to je proti pravidlám, alebo proti zákonom, čo povedať. A na tretiu, nedá sa, bolo, že ja to robiť nebudem, prašť na to ide preč. Hej? A to bol veľký šéf, že to bol jej šéf a šéf. A on sa povedal, že nedá sa, na tretiu. Neviem, jak to bolo v tom Tveri, v tom Rusku. To muselo byť ešte zaujímavejšie. Hej, toto už vôbec nebudeme hovoriť, ale to je zase, len si tak predstavte, že ja si myslím, že veľká vec je v tom, že prepájajme ľudí z biznisu so školami viacej. Takisto taká rada, že ste to tak počuli dneska, že na čo proti rodičom. A že rodičia sú proti vám. Teraz ide urobiť koalícii. Veď ide vám o to isté. O toho žiaka, aby vedel, aby žil dobre, aby bol dobre vychovaný s morálnymi hodnotami. Tak prečo nespojíme sily? Ale ukazujeme na sa prstom. Hej, že tak
Ako je to treba. Toto je nejaký príklad z takých firm ako z Google a z podobných vecí, preložené do prostredia školy. Že ako urobiť školu šťastnejšiu v 7 krokoch. Hej? Môžete si samozrejme odfotiť, ja to vám aj pošlem, ale je to... Ale tuto zase mám od môjho kamaráta Joška, Change Management, hej? To mi ukazoval v roku 2020, keď spolu robili tú akadémiu riaditeľov, že ako sa mení ten trh, čo potrebujú tie firmy, akí ľudia tam majú prísť. A teraz si povedete, čo z toho učíme na školách? Čo z toho učíme? Riešenie komplexných problémov. Kreativita. Čo z toho učíme na škole? Nie. Je mu nejaké škole na Slovensku, to zaviedli, že životológia. Už som mal školy, ktorá zaviedla životológiu. Sa mi páči ten pojem. Životológia. Prečo začneme učiť životológiu? Na každej škole. Ale to vyjednávanie je sedné. Žiaci tu vyjednávate. To sa učia, hej? No ale že vyjednávajú dosiahnuť to, čo chcú. To sa mi nevždy podarí, hej? No. Toto len, že chcem vás pozbudiť, no, dobre. To sa už asi nevrátim teraz. Tu to nefunguje. No, čiže to je zase well-being a to už vôbec nebudem do tom zachádzať, ale asi tak pol hodinu ešte. Tu som bol pred týždňom, to je šéf IPčka, čiže to bolo už spomínané. Pozrite sa, toto sú zajdené volania našich detí, študentov a žiakov. Pocity osamotenia a strach. 25 000 telefónov na Slovensku. Myšlenky na ukončenie života 17 000 telefónov. Ale 9%. Z tých telefonátov, ale než z celej populácie. Stres, tlak na výkon 13 000 telefonátov, úzkosť, panika, fóbie 12 000, sebapoškodovanie 12 000, depresia 11 000, domestické vzťahy 10 000, partnerské rodinné vzťahy 10 000, škola, vzdelávacie ťažkosti 8 000, identita 7 000, šikana 7 000, fenomény internetu 7 000, konflikty 6500. Toto nám hovorí o šéf IPčka, že ako vyzerá generácia našu štúdium. Podľa toho, čo som čítal ďalšiu statistiku, že až 40% tínedžerov má ťažké depresie. A to je pravda na Slovensku aj v Čechách. Až sa režne. Hej? A to je dosť veľa. 30% ľudí. 29% u nás, v Čechách 30%. Môžem iba malý komentár. Na základnej škole z mojich dát, to je 20 000 žiakov, štvrtina je preklopená do stavu rezignácie na svoje vzdelávanie. Na stredných školách je to tretina. Takže úplne to Úplne to sedí. Úplne to sedí. Cez moje akože dáta, naše dáta. Gallup ako v talentoch má úplne geniálne štatisticky dáta urobené veľmi. To je zase máme spoločnú tendenciu. Oni to majú urobené tak, a už som to preklikal, že príliš veľa, že majú to analyzované do 5 oblastí. Práca, well-being v práci. Hej, predstavte si, že práca je na prvom mieste. To znamená, že či rád robím to, čo robím každý deň. Je môj učiteľ a učiteľka, ktoré keď idú do práce, tak sú tak, niektorí naši študenti na základe pôvodím. Boja sa ísť do práce. Asi nemajú radi to, čo robia. Možno, že nemajú radi pani raditeľku a pána riaditeľa. Neviem, čo sa tam deje, ale práca je formá. Druhá je, že vzťahy. Vzťahy na pracovisku a vzťahy akože vzťahové zázemie. Či mám priateľov, či mám rodinné zázemie. Pozitívne ovplyvňujúce môj život. Hej? To znamená, že je, potom ďalšie to sa dozviete inokedy, ale že si predstavte, že ten riaditeľ alebo to vedenie tej školy by sa mali zaujímať o to, že ako ten človek žije aj mimo pracoviska. Lebo to ovplyvňuje, to je ten jeho pracovný rytm. To je ten well-being. Hej? Tuto vidíte, že tieto well-beingové veci má aditívny výkon, aditívne, pozitívne veci na vymeškané dni v práci, ale pozrite sa, keď má človek všetkých 5 oblastí vyriešených, tak úzko z 44% priemerná na 9%. Depresia 37% na 3%. Keď sa budete zaoberať well-beingom vašich zamestnancov v práci, dobrým životom, prosperitou, tak klesne počet vymeškaných hodín, budete musieť robiť toľko zastupovania, budú sa lepšie mať,
zvýši sa ich produktivita, budú viacej zainteresovaní do toho, nebudú utekať ešte pre študentami z poslednej hodiny, hej, rovno a už v škole. Ja ostane vám iba zástupca, hej, možno, riaditeľka, ty tam ostanú do 5. niekedy aj dlhšie a ostatní už po nich sa vietor, keby neviem, čo sa s nimi stalo. Hej, však to viete. Gallup to merá takto a zase to je veľmi, oni vymysleli nový well-being index, sa volá, že Gallup Net Thriving, Gallupová čistá prosperita. Toto je niečo, čo už teraz vo firmách meria všelijaké veci a oni hovoria, že za 2-3 roky sa to tu bude merať na každej možnej škole. Či sa vaši zamestnanci majú dobre. Tak sa berú, že akcie u akciových firiem, jak sa berú životoschopnosť, odolnosť už teraz, tá vulnerabilita a podobné veci, sú dôležité veci. Do 3 rokov budeme merať, či naši zamestnanci prosperujú, alebo bojujú, alebo trpia. V tých jednotlivých 5 dimenziách. A budeme nútení robiť nejaké kroky, aby sme sa ten život zlepšili, aby sa necítili taký osamelý. Tá osamelosť teraz sa hovorí, že po COVID je ďalšia epidémia na svete. Nie je to len mladí ľudia, ale aj mladí ľudia, samozrejme starí a tak ďalej. Proste je to hrozné. Toto sú len ďalšie také oblasti, kde sa dá využiť Gallupové merania. Toto je angažovanosť. Tiež majú veľmi dobrý prístup k tomu, že takúto zanietenosť, lojalitu, angažovanosť ľudí, engagement, práci vedia perfektne odmerať. No a toto si už hovorí, že keď je zapálený učiteľ, iba zapálený učiteľ dokáže zapáliť žiaka. Hej. Hej. A samozrejme, že to prostredie potom je dôležité. No a dobré školy, čo majú vysoký well-being, angažovanosť, merajú talenty. Hej. To s tým veľmi súvisí. Takisto leadership sa dá merať a pozbudzovať sa stále. Tu sú tie kompetencie, o ktorých pán profesor hovorí. Hej. To sú tie posledné kompetencie. Hej. Toto sú základné kompetencie podľa Gallup výskumu nielen u lídrov, ale u všetkých ľudí, že čo potrebuje mať vedúci tímu, riaditeľ, nástupkyňa, vedúca PK, MZ-ka, čo potrebuje mať, ktoré kompetencie. Toto sú kompetencie. Podľa Gallupovho výskumal 2000 rôznych jobov, typov práce na celom svete. A prišiel na to, že kritické myslenie, možno, že hodnotiace myslenie, aby to opravili, hej, nie kritizovať, ale hodnotiť. Vedenie zmeny, schopnosť viesť zmenu, inšpirovanie viny, rozvoj ľudí, vytváranie accountability, také delegovanie a zodpovednosťou a jasná komunikácia a budovanie vzťahov. To je 8 základných kompetencií lídra, ale nielen lídra, každého človeka. Keď sa chce posúvať po rebríčku. A toto je posledný slajd. Riadenie a vedenie zmeny. V tomto mám z tých našich 25 ľudí iba ja skúsenosti, ale implementoval som strategické programy zmeny cez 40 000 ľudí a 20 krajín. Asi úspešne. A koľko si mal na to peňazí? 10 až 15 miliónov ročne. $. A tak bolo to dosť veľa ľudí aj. Dôležité je, aby ste tam mali ten fokus. U vás ten klient, kto, žiak a jeho rodič. To znamená, že nezabudnúť, že hlavne ide o toho žiaka aj prípadne o jeho rodiča. Je to taký tandem, s ktorým dá sa povedať zápasíte a bojujete. Takže to ide o to, aby ste naozaj, že vytvorili tú cestu a pekne to Laco povedal, že vytvoriť to prostredie, aby ten žiak nakoniec dosiahol tú prosperitu vo svojom živote. Cez všetky tie dimenzie, ktoré sme to hovorili, včetne etiky, morálky a podobných vecí. Ďakujem.